Voza! Čaute ľudia, moje meno je Sika Pika a vítam vás u nového videa, troška iného. Dneska nebude žiadny gameplay, dneska si spravíme unboxing a test DJI Mic Mini. Poďme sa pozrieť teda, že čo je vnútri. Som aj ja na to zvedavý, že ak to bude vyzerať. Skade to teraz otvorím. Tu je nejaký priestor. Poď. Sa bojím, že to kazím. A však to je jedno, aj keby som tú krabičku poškodil, tak no to asi úplne vadí nebude. Dobre. Konečne to máme. Dáme na bok. Sa to otvára. Ja som úplný oný, kripel. Však choď. A sme tam. Že máme tu púzdro. A nejaký, predpokladám, že návodík k tomu. Aj nálepky. Dobre, tie sa potom budú hodiť. Krabicu môžeme dať na bok. Poďme tie nálepky zatiaľ. Aj ten návodík k tomu tvoriť. Takéto krásne nálepky sú k tomu. DJI-kové. A nejaké návodíky obyčajné. Dobre. Toto všetko si zatiaľ dáme na bok a poďme na hlavnú vec, a to samotný mikrofón. No tak. V takom peknom púzdre to je. Od výroby pekne ešte. Čiže mám ten nožík. Dobre, tak poďme sa pozrieť, čo je v tomto zabalené. Sú tam bankušiky, sú tam dva druhy, jeden šedý, jeden čierny, 3,5 tuším milimetrový jack a C-čkový kábel, že sa to dá pripojiť na viac menej čokoľvek. Samotný mikrofón, ktorý má dosah od krabičky nejakých 200 metrov by to malo mať. Ja by som si toto nechal nakoniec. Začal by som teda tými vankušikmi. Máme čierny. Čierny a šedý tam sú. Dobre. Máme tie káble. Jak som povedal, tu je ten jack. A C-čkový kábel. A samotný mikrofón. Máme teda otvoriť samotnú krabičku, ktorá dokáže mikrofón aj receiver nabiť 3-krát. A samotný mikrofón by mal mať výdrž 11,5 hodiny. Receiver by mal mať výdrž 10,5 hodiny. A za 5 minút by sa to malo nabiť na hodinu používania. Už to máme otvorené. Tu vidíme tie mikrofóniky, ktoré sú ozaj malinké. Ja som čakal, že to bude troška väčšie. Zaostri sa. Dobre. No, dobre. Také ozaj malinké sú. Dva. Máme ho naspäť. A tu máme samotný receiver. Dobre, je to vidieť nejako. No, ja by som povedal, že unboxing máme a ďalej by som to išiel skúšať do terénu. Pôjdeme do mesta, vyskúšame aj s vankušikmi tie mikrofóny.
mikrofóny, vyskúšame aj bez nich, pôjdeme do rušnejších častí mesta, do menej rušných a uvidíme, že ako tie mikrofóny sa k tomu prispôsobia. Toto je test, kde skúšame mikrofón bez vankúšika. Jediná vec, ktorá to tak malinko iba obmedzuje ten zvuk, tak je lampa, ktorá na mňa svieti, ktorá má mierne chladenie, že podľa mňa si to človek ani nevšimne, alebo sa dá úplne v pohode na to zvyknúť. Teraz môžete počuť, že ako to znie. Ideme teraz vyskúšať s vankúšikom. Ďakujem. Úplne jednoducho sa tam nasadzujú. Toto je test s vankúšikom. Stále tie isté podmienky. Jediné, čo mi tu teda hučí, je to svetlo, ktoré má mierne chladenie. A môžete teda teraz počuť, že ako to znie s tým vankúšikom. Nachádzame sa na námestí SMP. Mikrofón skúšame s noise cancellingom a bez vankúšika. Nachádzame sa aj pri fontáne teda. Takže uvidíme, ako si ten mikrofón poradí so zvukami vody. Poďme teraz vyskúšať ten mikrofón s noise cancellingom a s vankúšikom. Kam som ho dal? Mám ho. Máme zapnutý aj noise cancelling, aj vankúšik máme nasadený. Stále tu máme zvuky vody, ktoré uvidíme, že či budú počuť, nie sú počuť. Podľa mňa si ten mikrofón s tým dokáže dobre poradiť, ale poďme teraz vyskúšať, ako ten mikrofón funguje bez toho noise cancellingu a bez vankúšika, že ako si poradí s tou vodou. Dal som dole vankúšik, vypol som noise cancelling. Nevieme, či si poradil ten mikrofón dobre s tou vodou, zle s tou vodou. Poďme teraz ešte vyskúšať, že tam nasadíme vankúšik, ako si s ním poradí. Vankúšik je nasadený, noise cancelling je stále vypnutý a zvuky vody sú stále v pozadí. Jak si s tým poradí? Ideme vyskúšať vzdialenosť tohto mikrofónu, ktorá by mala byť 250 metrov. Ideme na koniec a zistíme, že či stále bude plných 250 metrov, ale nemyslím si, že niekedy budete potrebovať viacej. Toto je za mňa dostačujúca vzdialenosť na to, aby sme zistili, že jak dobre bude stále fungovať. Takže tak. Tých 250 metrov je dosť veľa a hovorím, táto cesta, po ktorej teraz idem, nemá 250 metrov určite, ale neviem, kde by ste potrebovali niekedy určiť väčšiu vzdialenosť. Ako je táto, podľa mňa 250 metrov je naozaj veľa. Teraz už pomaličky kráčam naspäť k receiveru. Podľa mňa zvuk bol stále v pohode. Tiež musíte nám napísať do komentárov, že aký bol zvuk. Poďme naspäť teda a uvidíme. Je to ozaj celkom diaľka, ale 250 metrov to určite nebolo. Práve teraz sa nachádzame na Trojšom námestí v centre Trnavy, kde sú podmienky také, že trocha fúka, sem tam. Ľudia tu sú, máme tu menší hluk, a práve skúšame bez mačky ten mikrofón, bez vankúšika teda. A môžete počuť, že jak to znie. Poďme teraz vyskúšať s tým vankúšikom, jak to bude znieť. Teraz som si dal na seba ten vankúšik, podmienky stále rovnaké. Ľudia tu sú, fúka a práve teraz môžete počuť, že ako to znie, keď mám na sebe ten vankúšik, že či mi je stále dobre rozumieť, alebo menej, či mi bolo teraz lepšie rozumieť, alebo predtým, či tam je vôbec nejaký rozdiel. My si to povieme až potom, lebo teraz to ešte nevidíme, ale potom uvidíme. Doteraz sme natáčali s noise cancelling, teraz ideme bez neho, takže môžete tiež počuť, ako to znie bez neho a bez toho vankúšika. A ideme teraz vyskúšať s vankúšikom
ale bez toho noise cancelling. Môžete počuť, ako to znie s vankušikom, ale bez toho noise cancelling. Uvidíme, alebo vy určite teraz počujete, že či tam je nejaký rozdiel počuť, či je veľký, či je malý. A naspäť v štúdiu si teda povieme viacej o tom, či sa to oplatí, či sa to neoplatí. Vidíme sa teda naspäť v štúdiu. Nachádzame sa práve naspäť teraz v štúdiu. Keď sme robili test vzdialenosti, viac menej to prebehlo bez žiadnych komplikácií. Iba taká jedna menšia, keď som sa otočil chrbtom a bol som ďalej, tak mikrofón sa odpojil. Ale keď som sa otočil naspäť čelom ku kamere, tak všetko bežalo úplne bez problémov a okrem toho naozaj neboli žiadne ďalšie komplikácie. Tento mikrofón by som vám určite odporúčil, keď ste aj napríklad začínajúci youtuber, alebo chcete robiť nejaké rozhovory, kľudne aj nejaké podcasty, kľudne tento mikrofón by vám veľmi dokázal pomôcť. Není ani tak až cenovo drahý, aj keď teraz tie ceny išli troška hore. Na oficiálnej stránke DJI stojí 169 eur a na Alze stojí 186 eur. Teraz majú nejaké problémy so shippingom a ja som mal, keď som si ho objednával, hovoril mi, že nejaké 3-4 dní za nejaké 3-4 dní mi má dojsť a chodil mi 2 týždne. A môjmu kamarátovi sa stalo to isté tiež, objednával si gimbal a stalo sa mu tiež to isté, že 3-4 dní mu hovorilo, že mal pôvodne dojsť, ale došiel za nejaké 2 týždne. Keby ste rozmýšľali, či si máte zobrať DJI Mic Mini, ktorý mám ja, alebo DJI Mic 2, tak ja osobne by som vám viacej odporúčil DJI Mic Mini, už len kvôli tomu, že je lacnejší a ušetríte na tom dosť veľa tým, že aj teraz DJI išlo hore, lebo ja som to kupoval za nejakých 158 cez Alzabox. Lebo ja som to kupoval za nejakých 158 cez Alzu a teraz to stojí 180 a nechcem ani vedieť, čo bude stáť ten DJI Mic 2, ale mne sa nejako nezdalo, že by som dokázal využiť to, čo ponúka ten DJI Mic 2. Áno, má tam samostatné nahrávanie v mikrofóne, ale keď nepôjdete nejak extra ďaleko od toho receiveru, čiže viacej ako tých 250 metrov, alebo nenatáčate niečo extra dôležité, neviem, rozhovor s prezidentom, alebo niečo, kde fakt potrebujete na prvú šupu mať natočený ten footage celý, aj s mikrofónom, aj všetko prebehlo bez problémov, tak ja naozaj nevidím dôvod, prečo by ste si mali kupovať ten DJI Mic 2. DJI Mic Mini poslúži rovnako, kvalita audia je porovnateľná, má to rovnaké fičúrky, teda až na to, že v postprodukcii sa s DJI Mic 2 pracuje o trošku lepšie, ale podľa mňa DJI Mic Mini mám stále poslúži veľmi dobre. Takže za mňa DJI Mic Mini je veľmi dobrá investícia. Jak som hovoril, či už ste nejaký menší youtuber, alebo kľudne väčší, či robíte podcasty, alebo náhodné rozhovory s ľuďmi, alebo aj keby ste robili ten rozhovor s prezidentom, tak naozaj DJI Mic Mini vám úplne bohato postačí. A my sa vidíme pri ďalšom videjku, buď nejakom technickom, alebo pri nejakom ďalšom gameplay. Keď sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite zanechať odber, like, poprípade nejaký úžasný komentárik. Keď máte vy tento DJI Mic Mini alebo Mic Mini 2, nezabudnite mi povedať, čo si vy o tom myslíte, alebo čo ste si mysleli o dnešnom videjku. Za každú vašu reakciu budem veľmi rád a my sa vidíme pri ďalšom videjku. Majte sa!